S kamerami? Ja nahrávam. Dobre. A Saši, ty budeš tu pri nás? Nie. Áno, tu dávam pozor. Aha, musí dať pozor na kamery. To bola klapka? Ja ťa počujem v mojej hlave. To je strašne zle. Aj. Dobre. Zdravím všetkých našich ľudí. Všetkých. Pýtajte. To sú to poslucháči, diváci? To sú Poliačik, diváci. to dobre vystihol, on povedal, že robíme čo to robíme? Audio záznam? Video záznam rádiového nahrávania? Alebo ktorý nikto neuvidí. Teda ja neviem, akože asi 5 ľudí by to mohlo vidieť. Toto. Prosím? Tu aby bolo ticho, aby sme tu ako Jasné. Pohode. Že nám pokazili úplne teraz úvod, ale to je v pohode. Ale ne. Vôbec nevadí. Šimon, už to prosím. La. Sa to neobladne. Je 20:30 po 20:30, ten správny čas na talk. Slnko nám zapadá. Rány nám vychádzajú, to znamená, že naše tela dobre, pomaly, ale isto umierajú. a musím urobiť, to mi povedali, že si mám načítať v scenári, že musím povedať, že sme na streche štúdia SMP13. Alebo SMP13. Na streche, jak s Olgou Zablackou. Ale nemáme to vankuše. To je remake. Nemáme vankuše, ale máme stoličky. Takže vítajte pri... Som počul ozvon. Počkaj. Musím dať intro, takže vítajte pri Hypester Talku, toto je číslo 3. Vrzga mi stolička, ale to vôbec nevadí. A dnes... Ty budeš tu? Ja mi už rozprávam? Áno, my už akože reálne ideme. Toto je ten raw materiál. A už je numerec? Už je rec. Červená. Počkaj, ale nevidím tam červené svetelko, ale predpokladáme, že ty si tam, ty si na tej kamere. Teda, ty si na všetkých. Dobre, čiže Hypester Talk číslo 3. Dneska veľmi vážený host. Predstav sa nám, Slaci. Celým menom. Celým menom? Aj so stredným, aj so stredným, aj s titulom. Tak pre tých, ahojte všetci, volám sa Laci Círia, v kalendári som Ladislav, takže to znamená, že budúci týždeň mám meniny a očakávam všetky... Všetko najlepšie. Ďakujem už dopredu. A teda volám sa Laci Círia, mám 26 rokov až do februára. A potom budem mať 27. Pravdepodobne, teda dúfam. Ešte nevieš, jo? Ešte neviem, ale plánujem mať tých 27 a potom postupovať už iba... No možno by som zostal už potom na tom veku a už by som ďalej nepokračoval, pretože už to bude iba horšie. Áno, potom budeš mať stále iba 27. Hej, vieš, ako to funguje potom s tým telom, keď už prestane fungovať. Ja viem, a my už sme za Zenitom v podstate, lebo som, myslím, že pík, alebo ten vrchol testosterónový je niekedy okolo 20-ky, čiže v podstate sme za Zenitom. Už dávno si mal mať deti, lebo už to nikdy lepšie nebude, ako to bolo. Ale zaujímavé, že ty hovoríš o testosteróne, lebo na teba by som nepovedal, že ty vôbec o tom niečo vieš. Ja mám posunúť, vieš, tú hranicu, áno. Hej, jasné, rozumiem. Proste si dobre vyvinutý. Dobre, toto budeme strihať. Prečo? Mne sa náhodou páči, keď je človek vyvinutý. To je dobré. Ale tak... Hej, to pohľadne, to ja nepoznám, takže o tom rozprávať nemôžem. Ale veľa som o tom čítal a videl som veľa takých dokumentárnych filmov, kde boli všelijaké vyvinuté tvory a niektoré boli dosť vyvinuté. Pozeráš veľa Discovery. Hej, no pozerám veľa... Ja by som povedal, že to sú skôr dokumenty pre dospelých. Nie sú to úplne aj tak, že Discovery, ale nazvime to Discovery Channel for 80 and plus. Okay? Dobre, no, ale mali by sme ťa predstaviť tvoju prácu, lebo Laci alebo Šlaci nám prišiel, nechcem povedať, že do cesty, ale tak nám spadol z neba ako neskutočná pomoc aj spolu s celým DZVX týmom, product placement teraz. Celá táto skupinka, títo ľudia robia strašne dobré veci a také, ja by som to povedal, trošku osviežujúce a majú celá tá skupina má dobrý vibe okolo seba. Ale povedz mi, že čo je v podstate tvoja rola, lebo viem, že ty si herec, ty si v podstate produkčný, ty si akože dievča na všetko, čo sa týka mediálnej produkcie, alebo ako to nazveme, tak... Áno, no, tak moja práca spočíva v tom, že veľa otravujem ľudí, lebo kto sa veľa pýta, ten veľa vie. To je základ, z ktorého sa držím. Povedal mi to môj kamarát jeden a odtedy sa toho držím. Pozdravujem ťa, Martin.
Takže... Dominička? Alebo... Takže moja práca, áno. Neviem, či ťa zaujíma aj moja práca, ktorú robím v podstate od pondelka do piatku, v ktorej pôsobím. V prvom rade ma zaujíma to, ty ako osoba vlastne. Ako je osoba. Dobre. Ako herec a vlastne čo ťa definuje ako osobu? Čo ma definuje? Šláci. Šláci ma definuje pretože znamená ako šialený. Šialený Láci, hej? Keď si to spojíš, že to vlastne vychádza to jednoslovne šláci. Je to taká skrátka, ktorú mi vymysleli ešte niekedy, tuším, na základnej, keď som študoval v Rakúsku. 3 roky, pozdravujem Marchigákov, všetkých, čo ma neznášali. Ale ty si z Devinskej, že? Áno, ja som pôvodne z Devinskej, ja som sa narodil na Zochovej, to je tá krásna budova, ktorá tu v Bratislave ešte stále je. A narodil som sa na Zochovej, žil som celý život v podstate v Devinskej Novej Vsi, to je také miesto, kde je strelnica. Je to veľmi smutné, ale áno, dejú sa tam aj takéto veci. A vyrastal som v Devinskej, študoval som takisto v Devinskej, potom som študoval v Rakúsku, potom na strednú školu som išiel zase do okresu Nové Zámky a odtiaľ som zase sa vrátil späť v podstate do Bratislavy. No a sa začala tvoja kariéra? Ne, vieš čo, moja kariéra sa začala ešte v Devinskej za éry, kedy sme s kamarátmi, teraz rodičia zapojete si prosím uška, rodičom sme brali auta a vozili sme sa na nich ako už 14-15 roční chalani. A zrazu sme zistili, že žijeme na podlahu, to znamená, že žijeme na plný plyn. Vždy, keď sme išli na aute, tak sme si povedali, daj to na podlahu. Tak sme vždy dupli na podlahu a zrazu z toho vznikla ani nie, že názov nejakej show, ale vznikla z toho kultúra, ktorou teraz žijeme. Lifestyle. To znamená, je to taký lifestyle, ale žijeme v podstate na plný plyn. A stretli sme sa takisto veľmi zaujímavá skupinka ľudí, ako teraz s vami. Boli sme kameraman, fotograf, chalanisko, ktorý vie brutálne šoferovať a šlaci. Ja som ten, čo sa proste rád ukazuje pred kamerou. Ten engine, ten motor toho všetkého. Hej, takže začali sme točiť videjka a zrazu sme zistili, že máme veľa sledovateľov, ľudia majú záujem a je dopyt po našej show. Tak sme začali robiť videjka o autách, ale už trošku naozaj tým lepším, alebo profesijnejším štýlom, že naozaj to už malo aj hlavu, aj petu. Počkaj, teraz by sme mohli dať vieš, taký cutaway, že podlaha. Hej. Možno to tam dáme, keď sa nám bude chcieť v postprodukcii. To Pecovi sa asi nebude chcieť robiť. Asi dobre, takže zabudite na to, nič sme nepovedali. Hej, no a začali sme robiť videjka, robili sme ich niekoľko rokov. A naozaj vznikla z toho krásna zbierka, aj vlastne sa dá povedať, že taký seriál. Zrazu o nás mali záujem rôzne médiá, chceli kúpiť našu show, chceli, aby sme ju robili pre televíziu, ale my sme ju odmietli, pretože je to naša kultúra, je to náš lifestyle, ak si ty povedal, a robíme to zo srdca. A dúfajme, že to za chvíľku vidíme niekde inde. Uvidíme. Je to na dohode. No a robili sme teda takú videoprodukciu, v podstate keď sme mali čas. A zrazu prišiel čas, kedy som sa dostal do televízie. Ale akože dosť v podstate seriózne, neseriózne, hej. Najprv som sa hlásil do reality show, neviem, či môžem povedať, Hotel Paradise. Hotel Paradise, áno, mali krásne promo. Akože kvitujem, promo mali naozaj veľmi dobré, ale ten konečný výsledok bol... Ale nedostal si sa, čiže si... No, dostal som sa. Dostal som sa do toho najúžšieho výberu. A vtedy som si vlastne uvedomil, že toto nie je cesta, ktorou chcem ísť a povedal som, že viete čo, že asi toto nie je úplne tak pre mňa, tak som odozdal späť papier a povedal som, že ak bude nejaký iný projekt, tak určite sa mi ozvite. Ozvali sa mi, prišiel som na casting na jeden seriál, na tom castingu som bol 8 hodín, bolo tam cez 10 000 ľudí casting. A vybrali ma. Vybrali ma, bol to tiež veľmi zaujímavé, pretože ja som na ten casting prišiel s opicou. Naozaj som prišiel s opicou, lebo sme točili vlastne fyzicky s opicou? Ne, s opicou ako s takou. Akože hruď som mal zarastenú samozrejme, ale nemal som. Bola to moja opica, bola opiaš party deň predtým a vybrali ma. Čiže v podstate tvoja kariéra sa začala castingom. Áno, moja kariéra sa začala castingom. Takže to nebude jak tá... Ale vieš čo, aby to bolo zaujímavejšie, ja som robil 2,5 roka v korporáte. A tam som si uvedomil, že to nie je to, čo chceš. Že to nie je úplne to, čo chcem a je to v podstate iba pasová výroba v košelách. Hej? Tak som si povedal, že toto nie je úplne to, čo chcem a došla takáto ponuka, tak som si povedal, že idem do toho. No a takže si vyhral nejaký casting? Vyhral som, samozrejme, ja som vyhral veľmi veľa castingov. Si pamätáš, to mal Ego v Mulanu Stylom, mal taký rím, že nevyhral som žiadny casting, aj tak som Mr. Bombastic, takže u teba to veľmi neplatí, čo? Mne to neplatí. Castingový produkt? Mne sa v tých castingoch docela darí. No a dostal som sa do seriálu, kde som pôsobil 1 rok. A zrazu prišli reklamy, prišli rôzne projekty a povedal som si, že toto je presne ten smer, ktorým sa chcem uberať.
No a tak sme robili popri tom Podlášov a zrazu prišiel projekt 48-hodinovka. Tak to ma vlastne zavolal To by sme mali vysvetliť 48 hodín. Áno, 48-hodinovka je projekt, kde pochádza to vlastne, celá história pochádza z Ameriky, je to filmový festival a spočíva to v tom, že sa musíš zaregistrovať, klasicky, a musíš do 48, ty vlastne si vyštrebuješ tému a do 40, prepáč, ešte raz, hej, vylosuješ si tému. Áno. A tú tému si vylosuješ piatok o 6:30 večer. Dostaneš tému. A vylosuješ si kde, keď... Vylosuješ si normálne, prídeš k porote. Nie, prídeš z klobučiku. Hej, z klobučiku si vydal, z listočku si vybereš lístok a máš tam, je to krimi, komédia, dráma, sci-fi, alebo jednoducho rôzny žáner filmov. A my sme si videli detektívku, respektíve PESO. No a mňa oslovili s tým, že jednoducho ide sa točí krátkometrážny film, ktorý sa môže dostať niekam ďalej, až do Hollywoodu. A ja som povedal, jasne, nie do toho, pretože mám rád kamery a jednoducho proste, preto kamerou mi to ide, mám to rád. A tak ma oslovili, že či nechcem prísť teda si zahrať. A ja, že jasne, nie do toho. Tak som teda prišiel v sobotu som prišiel v PESO s ostatnými chalami, celý piatok makali na scenári, aby sme teda sobotu mohli začať točiť. Tak som sobotu ráno prišiel a začali sme točiť. Dostal som úlohu feťáka, schizofrenika, detektíva. Hej? Čiže akože potreboval si nejaký čas sa dostať do roli, alebo to bolo prirodzené? Vieš čo, mal som vtedy veľmi pochmúrne obdobie, čiže som prišiel, čiže pochmúrny som bol. S fetom skúsenosti až tak nemám, takže som to zahral teda. A teda nebolo to ťažké, ale bolo to ťažké z toho hľadiska, že sme boli naozaj v časovej tiesni. Čiže mali ste 48 hodín na to, aby ste natočili čo? Nielen natočili, my sme mali 48 hodín na to, aby sa spísal scenár, technický scenár, aby sa to celé natočilo, aby sa to celé zostrihalo, aby si v nedeľu o 6:30 to odovzdal. A koľko mal ten film, ako časovo? Tak ten film... Koľko mal nakoniec? Náš mal... Ty vlož mi to vypadlo, ale do 10 minút, ak sa dobre pamätám. Neviem, či to nebolo aj menej. No, hovorím do 10 minút, aby som tam mal nejakú rezervu. A toto by si ľudia mali pozrieť, ono sa to volá White Line. A neviem, či sa to dá vygoogliť. Dá sa to vygoogliť, dajte si 48 hodín Hour Project White Line a tam to určite ako white, ako biela čiara, presne tak, keďže vlastne som bol feťák a fečal som na kokse, takže... A určite odporúčam ľuďom, určite si to pozrite, lebo je to fakt na to, že to vzniklo na Slovensku, že to vzniklo v podstate na žiadnom budžete. Je to brutálne dobrá vec a reálne projekt, ktorý môže mať aj do budúcnosti potenciál. Áno, a presne tam vlastne vznikla naša spolupráca s PESom, pretože začali sme točiť a ja nie som ten človek, ktorý iba sedí a nechá sa obsluhovať, ale vždycky rád pomáha a niečo vždycky do každého projektu niečo rád vloží. No a tak som začal jednoducho riešiť veci, pomáhať im, písať veci a povedal som teda PESovi, že mám vlastnú videoprodukciu a točíme veci a on povedal, že jeho vízia je takisto točiť dobré a veľké projekty. A tak sme sa začali nejakým spôsobom viac stretávať aj s chalami z SMP13 a takto vznikla spolupráca. Spali sme si do oka, v podstate sme boli ako dve ozubené kolieska, ktoré do seba zapadli. Bez seba fungovali, ale keď zapadli do seba... Synergia, jasná. Tak začala úplná synergia. A to je príbeh DZFX-u a ty v tom ako herec si cítiš, že povedzme, že boli tam nejaké tie reality show, ako si spomínal, potom... reklamy, ale teraz toto už je trošku iná liga, vieš, keď sa bavíme o nejakom tom lebo predsa ľudia to vnímajú ináč, že robíš reklamu, tak sa ľudia na to pozerajú, takže, a tak samozrejme človek musí z niečoho žiť zase na druhej strane. Ale kde sa ty vidíš, ja mám taký pocit z teba, že ty chceš skôr k tomu umeniu smerovať, nechceš robiť takto, komerčne, neviem, čo je komerčne, čo nie je komerčne na druhej strane, ale skôr reálne chceš hrať roli, ako... Áno, problém je v tom, že na toto trhu vznikajú veľmi nekvalitné projekty. Naozaj, všetko, čo ide von, je takmer nepoužiteľné a ďalej ako za naše hranice sa to ani nedostane. Myslíš ako filmovo? Áno, filmovo. Celé filmografia je úplne náhodou. Dobre, tak počkaj, už keď si to spomenul, tak poďme počítať nejaké kvalitné projekty, čo tu boli filmové, čo boli v kinách. Čo sa na Slovensku robilo? Viem, že sa robili nejaké filmy, pár som aj videl. Neverím, že sa mi to nejak extrémne páčilo, ale čo bolo také dobré? Ten Kandidát, to bolo akože také... Kandidát bol slušný. Potom čo tam bolo? Bolo to Love? Alebo Love, to bol presne ten projekt, ktorý som mal na jazyku. Love bol naozaj kvalitný projekt, dalo sa na to pozerať, bolo to naozaj dobré. Aj herecké výkony, zdravím ťa, pán Gogal. A bolo to naozaj dobré a s tým filmom som bol fakt spokojný. A toto je presne to, čo nás aj s PESom spája. Chceme tvoriť veci, ktoré budú mať vyššiu výpovednú hodnotu a dostanú sa aj ďalej do zahraničia. A
preto sme sa spojili a preto sme začali tvoriť veci, tvoriť vlastný content a to je vlastne aj dôvod, prečo sme sa spojili s vami, ako s Hypestermi, pretože vo vás vidíme vo vás potenciál, vidíme, že to robíte dobre, robíte to kvalitne a chceme byť súčasťou niečo takého, ako je Hypester. Takže toto, ak sa chcel spýtať, že prečo sme vlastne s vami išli do spolupráce, tak je to presne pre toto. Tak áno, ono je dobré, keď sa dajú dokopy ľudia, ktorí akože majú nejakú víziu, chcú robiť veľké veci, len to je to vždy o tých možnostiach a vlastne, že nakoľko sú ochotní zase obetovať, lebo to nepríde zo dňa na deň. A už som počul bolo veľa pokusov o niečo a málo komu sa to podarí, len tam asi bude o tom, že fakt, že budeme musieť vydržať v tom, aby sme mohli robiť raz také projekty na takej úrovni, ako chceme, lebo reálne pozri sa na to, že čo ľudia na Slovensku za posledný, povedzme, rok, dva, čo reálne vyšlo, čo sa natočilo, lebo ja nič také úderné ma nenapadá, pokiaľ nerátame nejaký dokumentárny film o Demitorovi alebo niečo také, čo reálne malo aj nejaký box office, proste, že sa tam niečo predalo, že to zarobilo. Čo také bolo? Vieš o niečom? Na Slovensku? No. Počkaj, čo tam, nebolo niečo také, bolo niečo, taká rozprávka nejakých, také morbidné to zase bolo trošku niečo. Neviem, ale anyway. Tí bratia... Havraneli bratia. Zdraví ťa Gucci, na tomto pracoval. Áno, Gucci na tom pracoval. Hej, pracoval na tom v lese, niečo natáčali. V lese? A Gucci je furt v lese, keď natáčali. Gucci je stále v lese, Gucci to má blízko, no. No ale chcel som ešte sa vrátiť k téme tej kvalite. Ono naozaj na vytvorenie niečoho kvalitného nie je potrebný až tak vysoký budget. Tam musí byť naozaj, presne ako si povedal, musí tam byť veľké odhodlanie a musíš veriť tomu projektu. Áno. A je kvalita. Vieš, technická kvalita reálne projektu myšlienky ako takej. No. Napríklad naša podľaha show, hej? Naša podľaha show vznikala naozaj doslova do písmena low costov. My sme žiadneho sponzora nemali, všetko sme zháňali len preto, že to zbožňujeme a milujeme ten projekt. A máme tam krásne zábery, ktoré vyzerajú ako zo slajdu. Hej. Ten slajd boli 2 longboardy, dvere zo skrine a závažia z činiek. Takže takto vyzerala naša technika a sám si videl ten projekt, ako to vyzerá. Jednoducho je to naozaj profesionálne natočené, pretože tam bolo odhodlanie a dokonca R8, keď sme mali autičko, tak to sme mali tuším na 2 hodiny. Hej, a vznikol z toho brutálny diel. Takže naozaj základ je odhodlanie, my sme to odhodlanie videli aj vo vás. A myslím, že takisto ho vidíš aj ty v nás, pretože už spolu pracujeme. Dnes sme 35 hodín pri jednom projekte. No. Bol som na Korčulách v lese. Snad to ľudia uvidia aj raz. Hej. Takže myslím, že toto je aj vec, ktorá nás spája, že sme sa obstretli skupiny, ktoré majú víziu a chcú robiť niečo kvalitné. A som rád, že sme sa takto spojili a to je dôvod, prečo to vlastne aj sedí. A ešte mi povedz, mňa zaujíma, možno si teraz pohneváme trošku bratislavskú kaviareň, ale ako to je tu reálne pre herca, ktorý nie je z VŠMU? Mňa to zaujíma. Ako, buď úprimný, buď otvorený, lebo o tom je Hypester Talk, neboj sa. Jasné. Myslím, že už asi vieš, že nemáme moc problém hovoriť otvorene. Pre hercov, čo nie sú z VŠMU, slovenský trh a showbiznis nevníma, že sú to herci. A jeden veľmi slávny pán na Slovensku povedal, že je to nefér, ak by sa dostali k rolám aj ľudia, ktorí nie sú z VŠMU, lenže sú ľudia, ktorí môžu ich študovať, majú na to čas, priestor, financie a sú ľudia, ktorí na to priestor nemajú. Majú, možno aj ten talent nie je ako taký, ale jednoducho majú odhodlanie a chcú robiť to, čo ich baví, trénujú, makajú na sebe, ale jednoducho nedostanú šancu. Ja na nikoho nič nezvalujem, na nikoho sa nehnevám, jednoducho idem si stále svoje, dostávam rôzne ponuky a viem, že jednoducho my ako DSFX team aj v spolupráci s vami natočíme vlastné projekty a nakopeme riť celej hereckej smotanke to na Slovensku. Takže vôbec nemám voči nikomu hnev, pretože... Jasné, ako samozrejme, len nás zaujíma, či vlastne z takého toho väčšieho obrazu, že či také inštitucionalizovanie toho filmmakingu, či vlastne nebrzdí práve to vytváranie tých projektov, ktoré by mohli byť práve tie kvalitné, že práve tí ľudia z ulice, či to nie sú tí ľudia, ktorí môžu spraviť tú revolúciu skôr ako ľudia, ktorí idú podľa učebníc a ktorí, akože áno, dobre, možno, že to vzdelanie je nejaké percento, ale reálne
to nemusí, to nie je všetko, a teda ani, je to nejaké percento, neviem koľko, lebo ja nie som filmmaker ani nič podobné, ale strátil som niť. Súhlasím s tebou. Ja si myslím, že ľudia z ulice sú ľudia, ktorí môžu tvoriť, takisto ako ľudia, ktorí vyjdú zo školy a obetujú v škole celý život, môžu takisto spraviť niečo. Vždycky je to o tom odhodlaní a o tom chtí, či naozaj chceš. No a ja chcem, Peso chce, ty chceš a ja viem a verím tomu, že jednoducho budeme tvoriť veľké veci a škola nie je naozaj kľúč k dverám k životu, hej, to vôbec nie. Je to o tom, že to chceš robiť, snaž sa, makaj na sebe a proste rob to. Ja to robím stále, ja robím video stále. Ja som video nikdy som neštudoval herectvo. Teraz pracujem ako produkčný. A koľko ľudí vlastne z DZVX týmu študovalo reálne niečo to, čo robí? Jeden. Áno? Jeden dokonca? Jeden študoval na VŠMU a to je... Ale chalaník, čo točia vôbec a to, ja som videl som rôzny footage váš a to je technicky dokonalý footage, akože to nie je niečo, čo by sa dalo aj z technickej stránky to niečo vytknúť reálne. Hej. Nechcem nakladať na žiadne inštitúcie ani na školy, ale naozaj ja som vysokú školu opustil po prvom semestri. Hej? Ale nebolo to VŠMU. Nebolo to VŠMU. Ja nie som úplne zastanca vysokých škôl, za čo sa na mňa aj tak trošku tatko hneval, keď som odišiel z vysokej školy. Ale je to tam, priznám sa. Odišiel som zo školy, pretože mňa baví tá prax, mňa nebaví proste stále študovať teóriu. Ja som naozaj zastanca toho, že jednoducho, keď niečo cítiš, tak to proste správ. Áno, ale zase ty sa nemôžeš ani zase čudovať, že doma sa na teba nie že hnevajú, ale že ti to vyčítajú, lebo zober si vlastne generácia našich rodičov, ten Generation Y, tak v podstate pre nich ešte to, že oni v podstate vyrastali v inom systéme, ale pre nich to je oni majú úplne iné hodnoty. Pre nich je podstatné mať job, ktorý platí, proste musíš iba živiť rodinu. To, akože ťa má baviť práca, to čo je? To pre nich niečo také neexistovalo. Proste máš mať prácu, byt, proste od 8 do 4, alebo ako to je normálne pracovná doba, ani neviem. A to je to, čo máš mať. A my sme prišli, ako teraz sa to omýla mileniáli, alebo neviem, jak to nazvať, no proste my, deti 90 rokov a my chceme robiť, možno, že aj trošku tí starší od nás, 85+, a oni chcú, alebo 80+, detaily, ale oni chcú už robiť veci, ktoré ich bavia. Proste zrazu si človek uvedomí, že ale akože dobre, sú za to peniaze, keď robím tu v tejto banke, ale robím preto, aby som si zarobil, aby som vo voľnom čase mohol robiť to, čo chcem a vo väčšine času robím to, čo nechcem proste a podľa mňa je chápem rodičov, že to deckám vyčítajú, ale reálne si myslím, že ľudia môžu byť najšťastnejší vtedy, keď budú robiť to, čo chcú, čiže to je cesta, ktorú si ty zvolil a to je tá správna cesta, podľa mňa. Áno. Šablona životného štýlu, ktorá je nastavená teraz, je naozaj nesprávna. Ľudia sa naháňajú v podstate za peniazmi a za tým, aby našetrili, alebo respektíve, aby zarobili peniaze cez deň, ktoré potom majú alebo nemajú čas míňať po práci. Ale človek naozaj môže žiť z toho, čo ho baví. To znamená, že môže byť to, čo ho baví a zarábať na tom zároveň peniaze. A to je presne to. Mám stopnúť? Bola prerušená myšlienka, ale toto nebudeme strihať, to sa mi páči. Dobre, takže áno, človek môže naozaj žiť aj zo svojho hobby. Musí na tom robiť, áno, tá cesta nie je ľahká, ale musí na tom tvrdo makať a nakoniec sa vypracuje. A to je presne aj môj prípad. Ja som robil som v korporáciách, robil som v agentúrach, ale stále ma to ťahalo k tej kamere. Ani nie ako stále pred kameru, ale niekedy aj za kameru a jednoducho stále niečo tvoriť. Ja strašne rád tvorím a ukazujem ľuďom, že jednoducho dá sa to robiť aj takto. V tom office ťa to zabíjalo, vysávalo. Presne, sedenie v office, niekto robia ľudia, ktorých možno niečo ako tvoriť nebaví. Korporátne krysy. Ale ako nemám proti tomu absolútne nič. Nie, proste sú ľudia, ktorým to vyhovuje. Hej, sú ľudia, ktorým to vyhovuje. Mne to nevyhovuje. Preto ja som sa stále naháňal za týmto. A v priebehu pár rokov som zrazu režisér, scenárista, dokonca mám rozpísané 2 knihy, som herec a robím naozaj všetko, čo ma baví a robím to drzo. Nikoho sa nepýtam, či to môžem robiť a ako to mám robiť, jednoducho to robím. A keď sa to nikomu nepáči, tak mu poviem, že OK, povedz mi svoj názor povie a buď je relevantný, alebo relevantný nie je. Samozrejme, vždycky je treba prijať kritiku. To je vždycky veľmi podstatné.
ísť si svojou cestou, ale vždycky si vypočúvnuť aj druhú stranu. To ja je si myslím, že ako máš pravdu, ale som si všimol, že už je tá tendencia zostupná, že ľudia robia viac to, čo by chceli robiť, či už robia, ja neviem, biojogurty, to je jedno, proste robia čo ich baví, ale zase veľakrát sa stretám s ľuďmi, ktorí akože povedia, že chcú robiť niečo, že proste ma to strašne baví, ale nedokončia tú vec nikdy. Proste začnú veci a keby nedotiahnu to do konca, že robím toto, robím hento, robím tamto, ale nič nerobím poriadne. Niekedy ma to trošku ako tak, nechcem povedať, že straší, ale mám takú obavu, že nechcem teraz strašiť, že táto generácia je taká zvláštna a že nedoťahuje veci, ale možno, že dospievame neskôr, možno, že to bude aj tá naša nejaký taký ten taká charakteristická črta. Treba mať naozaj hlavne výdrž. Ja ti poviem veľmi krásny prípad. Nedávno som sa rozprával s jedným pánom, ktorý zbožňoval od malička čokoládu. Naozaj od malička zbožňoval čokoládu. V kuse čokoládu jedol. A povedal si, že na Slovensku nie je kvalitná čokoláda, tak jednoducho vytvorí vlastnú značku čokolády a začal sa učiť u čokolatiera. To sú tí, čo z Kolumbie robia tú čokoládu? Áno. Čo som zachytil. Áno, robili sme s nimi aj rozhovor. Je to veľmi zaujímavý typek, pretože je to typek, ktorý ide presne tým istým smerom ako ja, Peso alebo vy. Jednoducho ignoruje tie ekonomické zákony a obchádza takéto šablonové nastavenie toho, ako by malo prebiehať. Úplne ignorovať ekonomické faktory nie je úplne najlepšie. Dobre, myslím faktory ako analýza trhu, hej, alebo marketing. On tieto veci absolútne nerieši. Dokonca ani neštudoval vysokú školu čokolatierov alebo niečo podobné. Jednoducho povedal si, že ľubí čokoládu, tak začal robiť čokoládu. Jasne. Sice trvalo 5 rokov, kým sa tým naozaj mohol živiť, vyslovene iba tým opustiť svoju prácu, svoje zamestnanie, aby mohol robiť iba to, čo ho baví. Odvtedy, ako to začal robiť, zarobil za minulý rok, viac ako 1 000 000 eur. Hej? Čiže stále je to ten človek, ktorý to bol predtým. Len je spokojný, lebo robí to, čo ho baví. Ale máme zase... Dobre, máme tam. Čiže mali sme chvíľku pauzičku, Laci museli ísť na veľkú potrebu. Sorry. Ale nie, iba na malú. Ale sedím aj pri malej. Ale nie. Máme technické problémy, lebo sme amatéri. Ale nie. To je tá kvalita, o ktorej sa bavíme celý čas. Čiže čokoláda, poďme preč od čokolády a poďme naspäť k reality show, lebo porozprávaj mi o tej jednej, lebo mne to spomínal Peso, ja si to už nepamätám, že aká to bola, nie že na nešťastie, alebo na šťastie, ale nejako mi to ušlo. Ale tam si nebol, ty si bol v nejakej... Áno, bol som, ale opravím to, Mateo, nebola to reality show, bol to scripted reality. Scripted reality... To je jak Pumping Iron, to je akože dokudrama? Nie. Je to seriál. Je to nová forma seriálu, ktorá pochádza z Nemecka, respektíve v Nemecku sa to volá Berlin Tag und Nacht. Neviem, či to zachytil, tam to už veľmi dlho fičí, je to naozaj veľmi úspešné. A sa to rozšírilo aj do sveta, prišlo to aj na Slovensko. Je to niečo ako Vyvolený, ale máš tam skript? Nie, vôbec. Máš to normálne klasický seriál, máš scenár. Pozdravujeme Tonyho. To je Tony. To bol ten Oravak, alebo čo to bolo v Vyvolených? Ja neviem, som bol soplek, ale to si pamätám, taký Vyvolený. To boli super, na tom som si naozaj fičal. Počkej, to bol Rocky? Tam bol Rocky a potom ešte taký veľký guláty, on bol strašne nasračný. Však to bol Tony. Ja, to bol Tony? To bol Tony. Hej, Tony. A potom tam bol aj ten Desperado. Desperado tam bol a bol tam Šakal. Hej, a Desperado bola mŕtva matka, ktorá tam vlastne došla. Ja, áno, počkaj, ešte už neviem, čo tam bol. Desperado, ty zo mňa robíš mŕtvu ženu, nehambíš sa, toto na mamu. Čiže toto si robil? Ne, to robil on. Ja som normálne hral v seriáli. Dobre, seriál. Čiže to neboli Vyvolení, to bol seriál. Bol to seriál, ale nebol to možno seriál, ktorý bol kvalitovo na vysokej úrovni, ale bol to seriál, ktorý bol naozaj relevantný k tomuto, k tej vekovej kategórii, na ktorú sme mierili. My sme mierili od 13 až do 40, hej, povedzme. Ale naozaj nás žrali. 13 do 40, to je širok. Dobre, tak to som prehnal, ale 57 mal som aj 40 až 50 ročné babky, teda tety, to sú ešte tety, sorry. Toto by sme mali vysvetliť. V podstate taký istý target audience ako telenovely? Áno. Hej, dobre, môžeme to povedať takto. Mali sme strašne veľa fanúškov, my sme mali 130 000 fanúškov na Facebooku. Nás ľudia milovali. Keď pridali moju fotku, mal som tam
minimum bolo 1000 To bol ten až po vrchol 5000. To bol to, akože to bol ten vrchol? 10 000 lajkov. To bol ten vrchol? To bol tuším vrchol. Akože myslím tej akože mainstreamovej popularity, nie teraz osobný asi. Áno, hej, to bol, vtedy bol môj... Potom prišiel úpadok drogy a minul si majetok jak Mike Tyson na tigre a na somariny. Áno. A teraz sme túto na streche. Teraz sme na streche a asi ľudia nevedia, že tu vlastne žijem. Áno. Toto je môj stôl, moja posteľ. Takže nekúkajte mi do postele. Nie, no a teraz vlastne naspäť k tomu konceptu, no, že bolo to populárne? Bolo to veľmi populárne, ale boli sme najsledovanejší seriál na jednom kanáli a potom prišla chyba. Potom prišla naozaj veľká chyba. Točili sme už druhú sériu sme mali dotočenú, mali sme už točiť tretiu sériu. Ja som išiel na Malorku, na dovolenku, kúpil som si auto, kúpil som si stánok na langoše, hej, proste som si žil. Počkaj, akože pre seba stánok na langoše? Áno, ja som normálne chcel predávať langoše. Ja som myslel, že akože ty si kúpil akože, vieš, že z rozkoše, že kúpim si domov stánok na langoše. A budem mať len tak pre domov, že sám pre seba budem na ľudí vypozvať jazyk, že ja mám langoše, vy máte, nemáte. Každý má nejaký king, ja neviem, že niekto si kúpi, ak si niekto kúpi tigra, tak niekto si kúpi drahé auto, tak ja si chcem kúpiť stánok na langoše, dám si ho ku bazénu. Dobre, aby som to uviedol na správnu mieru. Zobral som si úver. To bolo múdre. Ale povedal som si, že... Si ignoroval tie ekonomické faktory, jak si vravel. Zarábal som slušne ako herec a povedal som si, že priebehu 1 roku to proste splatím, že no problém, hej. Lenže keď som si ten úver zobral, tak mesiac na to sa menilo vedenie v tej konkrétnej televízie a presunuli náš seriál presunuli na novozniknutý kanál, aby jednoducho ho posilnili, aby jednoducho priviedli divákov. Lenže vtedy prišla chyba, ktorá sa stala, že ten kanál nemal 60% pokrytia Slovenska nechytal ten kanál. Čiže totálne padli čísla a povedali si, že no ste normálni, že dávame to prečný seriál. Takže to zrušili. A zhabali ti stánok s langošimi? Nezhabali ho, stánok fungoval, ale musel som ho predať nakoniec. Ale stále to dostáva tvoj sen. Vieš čo, ani nie, ja som to vyskúšal, pretože... Proste už si vlastne langošový stánok, už si splnil jeden sen, ideme ďalej. Ono to vychádzalo v podstate z môjho strika, pretože môj striko, on začal podnikať. On tiež pracoval v korporáte na Slovensku, v nejakej firme. Ona proste skrachovala a povedal si, že ide predávať trdelníky. Kúpil si stánok, išiel do Čiech a začal predávať v Čechách trdelníky. Počas pár rokov sa z neho stal najväčší výrobca trdelníkov v Čechách. Zdravím ťa, Peťo. A teraz predáva trdelníky, predáva už aj langoše na môj podnet a predáva ešte všelijaké iné produkty a chodí do Milána, chodí do anglického volali, neviem nakoniec, čo tam išiel. Chodí po celom svete, hej, s trdelníkmi. A z toho si žije, miluje to a robí to. A teraz si ide otvoriť reštiku a bude tam predávať šnicla. Plus ako ďalšiu zábavku. Takže ja som si povedal, že ty volo, že stánok, že to musí byť cool, tak som si kúpil stánok a predával som langoše a zároveň, to bol taký môj biznis plán, hej, že som si kúpil ešte aj platňu na francúzske palacinky. Povedal som si, že budem mať aj sladké, aj slané. A stala sa takáto vec, akože to bol moja genialita, pretože išiel som na jeden event, kde potrebovali. Oni vlastne zavolali, že zdravím pán Syria, že potrebovali by sme niečo sladké, ešte nejaký sladký produkt na náš event. A ja, že jasne, že mám francúzske palacinky, že idem do toho. Tak som tam prišiel. S nutelou? Mal som s nutelou, s ovocím, s džemom, lekvárom. Čiže do tej tvojej biografie tam ešte pridávaš akože popis povolania gastropodnikateľ. Hej, gastropodnikateľ. To je inak ďalší príbeh. Dokončí. Dobre, dokončím. Takže som tam vlastne prišiel a tie palacinky, ja som ich nevedel naozaj robiť, hej. Proste, ja som Mal si tú mašinku, to je také, že to tak zatvoríš a... Ne? Vôbec, ty musíš normálne namiešať cesto, potom to vyleješ na tú platňu. Musíš urobiť takú placku? Hej, áno, presne, to musíš takto, to sú tie francúzske veľké palacinky. To sú tie crepe, sa to píše crepe, nie? Áno, myslím, to je krepe. Ja som to ani neštudoval, ja som to proste kúpil. To je jedno. No a vrzgá ti stolička. Sorry, kde si to kúpil? Ten stánok? Nie, tú mašinu na tie palacinky. Tú mašinu som kúpil na internete. Aha, dobre. Ale akože čisto novú, došiel si tam a išiel si robiť... 300 eur ma stala. OK, dobre, takže si došiel tam a išiel si robiť palacinky. No a išiel som robiť palacinky a jednoducho tie palacinky robiť neviem. Tak ale som tam prišiel a hovorím, že však zapojem aj langoše
a predal som za celý večer asi 3 palacinky a cez 400 langošov, hej. Čiže oni si povedali, že nie, pán Ciria, že my vás tam nezoberieme, pretože už máme 2 langošové stánky, ale potrebujeme niečo sladké. A ja samozrejme však mám aj túto službu, aj tento produkt. Tak som prišiel a nakoniec som úplne zbohatol na langošoch. A ty si robil tie langoše? No ja som ich nikdy nerobil. Dobre, raz som pomáhal, ale vždycky som tam mal vlastne nejakého brigádnika, ktorý tie langoše robil za mňa. Ale tu sa dostávame k ďalšiemu príbehu. No. To som bol zase v Modre na jednej akcii a predával som tam langoše. No. Počkaj, to som ako food truck, alebo čo to bolo? To bol taký krásny drevený domček, ktorý som zavesil na auto a proste som si odtiaľ, kam som chcel, prišiel som s tým vozíkom a iba som spustil nohy a ten stánok stál, hej. Takže ono to, trošku sa to možno bije so zákonom, ale iba trošku, iba naozaj trošku. To je nepodstatné, kto to nemôže dokázať. Hej, lebo ja som vlastne žiadny stánok nikdy nemal. Áno. Ale jednoducho ide o to, že na to potrebuješ zrejme nejaké povolenie, alebo niečo také. Myslím, že niečo určite budeš potrebovať. Lenže to bol minimálne hygienu. Hygiena? Aha, to je normálne dvojkolesový jak sa to volá? Príves. Hej, no. To je dvojkolesový príves a ja som to argumentoval tak, že to vlastne náklad na prívese. Čo reálne bol. Okay. Hej, akože bol síce trošku vysoký, mal vlastné nohy, aj kuchyňu, ale bol to stále náklad. No došiel si do Modry? Došiel som do Modry, rozložil som to, dal som si tam 2 chalanickov, ktorí mi tam vlastne robili tie langoše. A ja som si musel odbehnúť. A jednoducho, potom som sa asi o 2-3 hodiny vrátil. Rozprával som sa s kamarátom, ktorý tam predával medovinu. A hovorí mi, že ty Láci, že teraz som tu jedol lomé langoš a ten bol tak hnusný, že ten sa lomé nedal jesť, že bol malý, čierny a úplne nemal ani formu. A ja hovorím, že ako to bolo v stánku? Že to bol taký nomé, taký pekný drevený domček. Že mňa je... Tak som tam prišiel. Chalani boli v náladke. Chalani, že teraz som stretol kamoša a hovoril, že máme úplne náhodno langoše. A on že, čo? Nemáme? Ešte my ich robíme s láskou. Čiže tá láska môže byť niekedy akože pekná, ale nemusí byť vždy tá práva. Takže som si povedal, že ak na tie langoše naozaj nemám toľko času, koľko by som potreboval, tak jednoducho ten stánok predám. Takže... Predaj stánku inak bol tiež veľmi zaujímavý, pretože dúfam, že to nie je nesúša, alebo niečo, samozrejme si toho nerobím srandu, aj nič, ale predával som to jednému pánovi s jednou pani, ktorí prišli kúpiť stánok a stáli pred tým stánkom a prišiel tatko a tá pani takto stála a jednoducho pozerala sa do kopca, hej. A tatko prišiel a hovorí, že lebo stánok bol za ňou, ale pozeral dopredu. A tatko prišiel, že máme tu krásnu scenériu, že krásne lesy a tak a to iba tak prikývla a ja mu hovorím, že táto počuje, ale to je slepá. Je to také smutno, smiešne možno, ale tak jednoducho to je život. Takže, ale takto som vlastne predal môj stánok. A ďalšiu tvoju gastro epizódu v živote budeme musieť na chvíľku zapauzovať a sme naspäť so Šlacím. Normálne sme tam, to nahráva. Úplne pekne. Hala. Rada. Pápa. Sme naspäť so Šlacím po ďalšej reklamnej prestávke. Ahoj, toto bola reklama na... Na čo? Na baranie rohy z Maďarska. Viatne pikantné. Dobre, čiže sme prešli sme viacerými viacerých fáz svojho života, tak by ste nazval, že to bolo viac fáz? A momentálna moja fáza je veľmi zaujímavá. Ja sa nemusím ani pýtať, rovno mi povieš. Nekoho sa spýtať, čo ťa zaujíma. Ty si čítal ten scenár, čo som ti poslal, že? Ne, vôbec, práve, že ty si myslel, že mi pošle scenár a nič mi nedošlo. Ja to hovorím každému, že pošle scenár. Som si myslel. Ale, No, kde sa nachádzaš, povedz mi? Kde sa nachádzam? Momentálne som na streche SMP13 a robím rozhovor s hypestermi. Ale teraz som vo veľmi zaujímavej fáze života, pretože moje city sú veľmi zmiešané. Pretože mám dlhé vlasy a neviem, ak si ich mám dať, keď mám tieto veľké sluchátka. Si musíš vysvetliť len copik, ale to si... Áno. To až potom. Dobre, až potom. Takže moja fáza teraz. Som som v najaktívnejšej fáze mojho života. Najplodnejšej. Aj najplodnejšej. Naozaj od rana do večera v práci a po práci riešim vlastnú produkciu a vlastné projekty a vaše projekty.
Takže teraz som naozaj v tej najaktívnejšej fáze. To znamená, že nemám absolútne na nič čas, ale som rád. Ani na vzťah? Ani žiaľ na vzťah. Vzťah to je téma sama o sebe, si myslím. A to je komplikované, lebo herec, vzťah, to väčšinou je také, to býva turbulentné, vieš, že mám pocit, že ľudia, ktorí sú tak naladení alebo nastavení, že dokážu predstierať emócie, lebo čo je byť herec? Herec je v podstate predstierať. Byť veľmi dobrý v predstieraní niečo, byť dobrý presvedčaní ľudí o niečom, akože nie v zlom. Proste takých ľudí potrebujeme. Takže podľa mňa je niekedy, ako neviem, že všetci, lebo máš aj známych hercov, ktorí sú vo stabilných vzťahoch, ale podľa mňa nie je tam nejaká tendencia na to byť práve, že... Nie. Nie? Nie? Ja si osobne myslím, že túto tendenciu majú hlavne ženy. Ženy sú veľmi dobré herečky už od prírody. Ale čo sa týka toho herectva, možno s tebou úplne nesúhlasím. Pretože... Je možné, že veľa hercov to takto vníma, hej? Aj keď ja si myslím, že tí školení herci majú jednoducho už naučenú šablónu, ako sa majú tváriť, keď sú smutní, keď sú veselí, keď sú vzrušení, alebo jednoducho rôzne statusy, ktoré momentálne cítia. Ja herectvo vnímam takým spôsobom, ak dostanem nejakú rolu, tak príjmem tú rolu, pochopím charakter, ktorý chcú oni, aby som stvárnil, a hľadám sám v sebe pocity, ktoré by som mal vložiť do tej konkrétnej role. To znamená, že naozaj sa s tým musíš vyslovene zosobniť a musíš do toho vložiť to, čo si naozaj možno kedysi prežil, alebo to, ako si dobre, to cítil. Ale keď musíš hrať niečo, čo si reálne neprežil, tak čo snažíš sa teraz... V živote si zažil a každý človek zažíva v kuse nejaké zážitky a jednoducho naozaj musíš čerpať z tých pocitov. A dobre, dostal by si rolu teraz niekde vo filme o prvej svetovej vojne. To si reálne ešte nezažil. Keď si na fronte, ako by si dokázal prežiť tie pocity? By si pozrel filmy? Ako? Nie. Lebo tam by si, myslím, že taký intenzívny zážitok by si nenašiel. Je to niečo ako miešanie farby. Jednoducho musíš vždy namiešať tú správnu emóciu. Hej? Keby som v prvej svetovej vojne, tak zrejme nie som šťastný. Zrejme by som bol by som deprivovaný, bol by som smutný, bol by som non-stop v strese a takisto by som cítil veľký adrenalín. A ja si myslím, že každý jeden tento pocit si už aj ty niekedy v živote zažil. Umenie je potom už iba to, aby si tieto všetky emócie dokázal spojiť a zmiešať z toho farbu druhej svetovej vojny alebo prvej svetovej vojny, ktorú si spomínal. Takže ja si myslím, že presne o tom to je. Musíš vyťažiť sám zo seba, dokážať z toho zmiešať tie správne pocity a vložiť vložiť sám do seba a plus ich zosilniť a dať priestor práve tým emóciám, ktoré momentálne potrebuješ a tie ostatné schovať. A nie je to to, čo využívame vo vzťahoch. Teda. No teraz vlastne sme mohli premostiť, že vlastne ako to je u teba. Väčšinou sa o takýchto veciach nechcem baviť, ale že keď sme na to spadli, tak aké to je? Nepodozrievajú ťa ženy, že to moc hráš potom? No, či ma podozrievajú? Bo ty to vieš potom veľmi dobre zahrať na lásku, aj keď to reálne tam nevidíš, že? My sa bavili o hocičom, ale toto je veľmi ťažká otázka. Ale myslím, že nie. Myslím, že ľudia, ktorí ma poznajú, tak vedia, aký som. A som hlavne veľmi otvorený. To znamená, že jednoducho, že ak mám nejaké dievča, alebo nemám nejaké dievča, tak jednoducho vždycky som otvorený a poviem what's go. Takže nemyslím si, že som až taký hajzel, čo sa týka vzťahov. Myslím, že som relatívne otvorený. Možno áno, spravil som samozrejme chyby, ale tak kto chyby nespravil? No. Chyby, treba sa z nich poučiť, treba ich polutovať, ale treba ísť ďalej. Takže áno, urobil som aj ja chyby určite, ktoré ma mrzia. Dobre, nikto ťa nejde súdiť, to je iba taká vsúka osobná. Dobre, ešte vlastne sme sa nedostali k tomu, čo robíš, ako nemusíme menovať teda, že kde pracuješ presne, ale ako si vravel, že večer alebo vo voľnom čase riešiš tie svoje vlastné projekty, ale aké je tvoje zamestnanie v podstate? Z čoho sa skladá tvoje reálne zamestnanie, ktoré ťa momentálne živí? Lebo viem, že má niečo dočinenia s v podstate akoby mediálnou tvorbou. Tam sa spojil taký menší paradox, pretože milujem video, milujem vytváranie videa a ešte viac božňujem, keď v tom videu sám aj hrám. A tam veľmi nehráš, že? Tam veľmi nehrám, ale tie videá naozaj tvorím, pretože mám na starosti
vlastne mám na starosti kompletnú videoprodukciu v jednom médiu. Veľmi známom a sledovanom a médiu. pracujem tam ako produkčný. To znamená, že všetky videá, ktoré sa tam tvoria, ktoré sa budú tvoriť, nové relácie, všetko ostatné okolo toho už ďalej nebudem menovať, to bude asi jasné. Takže všetky videá prechádzajú cezo mňa a potom ich spolu publikujeme. Takže pracujem ako produkčný, robím to, čo ma baví, aj keď síce to odvetvie, čo vlastne točíme, nie je úplne môj šalok kávy, ale stále je to kamera a to je presne to, čo ja vnímam. Ja vnímam tú kameru. A to video explodovalo v podstate aj produkcia práve z tejto mediálnej spoločnosti, čo sa týka videoprodukcia, ako teraz v podstate na vzostupe, teraz je taký ten boom, video na Slovensku celkovo ide hore, preto robíme to, čo robíme. Čo hovoríš na slovenských youtuberov, na takého Goga, lebo to je, myslím, že lebo je to taký fenomén, že vlastne ten YouTube už to konečne je na Slovensku, sú rôzne YouTube channely, aj toto bude YouTube channel, aj keď to nie je úplne taký štandardný YouTube channel. Čo na to, je to také zvláštne, lebo... Víš čo, dneska som sa akurát bavil s jedným youtuberom a sťažoval sa mi, hej, robí to, čo ho baví, ale sťažoval sa na to, ako ľudia vnímajú youtuberov. Neviem, čo to tak je v zahraničí, pretože youtuberov naozaj nesledujem, ale tu na Slovensku vnímajú youtuberov docela negatívne, nepáči sa mi ich tvorba a hlavne je tu tá strašná závisť voči ľuďom, ktorí robia to, čo ich baví, až dokonca na tom aj zarábajú a dokážu z toho žiť. Tak podľa mňa ľudia to nechápu, že niekto, akože ty monetizuješ to, že sa ľudia pozerajú na tvoje videá, akože to je podľa mňa pre nich také šokujúce. Hej, ale... ako môže ten chlapec zarábať na tom, že doma sa natáča, hej? Ale prečo by nemohol? Jednoducho dáva zo seba niečo von, a ako on sám povedal, on má teraz obrovskú moc, pretože vypúšťa veci, má strašne veľa sledovateľov, obrovské množstvo, kvantum a tí ľudia ho posluchajú a jednoducho ho chcú veľakrát nasmerovať a možno teda nasledovať a chcú byť taký ako on, ale jednoducho on nerobí nič zlé, nerobí naozaj nič zlé, robí to, čo ho baví, robí videá a jednoducho ľudí to baví. Tak je to tá autentickosť, čo ľudí baví podľa mňa, že keď že títo ľudia sa na nič nehrajú, aj keď niekedy to je možno, že také, teda neviem, či sa na nič nehrajú, ale proste je to autentické, sú takí, akí sú, takí chcú byť, dávajú to von a robia častokrát zo seba blázno a možno to sa práve ľuďom páči, lebo oni nie sú ochotní alebo schopní zo seba robiť debilov a možno, že ocenia práve to, keď niekto to zo seba urobí, tak to úplne, že pred svetom. Čo sa týka Goga, ja Goga nepoznám osobne vôbec, ale mne akože osobne veľmi sympatický ako človek, ale musím povedať kriticky, že je škoda, že jeho škoda v tom odvetví, ktoré robí. Ja som videl síce možno 1-2 videá, nedopozeral som ich celé, ale kvitujem mu. Kvitujem to, že je naozaj úspešný, robí to, čo ho baví a dokáže z toho žiť. Dokonca už sa aj preslávi, ľudia ho poznajú. Ale ja osobne si myslím, že by mal ísť skôr do tej hereckej sféry, pretože naozaj je to ksicht, je šikovný, vie rozprávať, tak ja si myslím, že by mohol robiť skôr niečo takéto, lebo mne sa akože tie videá moc nepáčia. Potom ešte, myslím, že Saifa má nejaký channel. Kde hrajú PlayStation? No, tak. No. To som niečo také zachytil. Hej, no ten channel mi príde trošku násilu. Videl som možno 2 diely tiež a to mi príde trošku násilu. Sci-fi je super človek. Naozaj vtipný, je vynaliezavý, vie naozaj brutálne dobre rozprávať. Ale ten channel, ten je zbytočný. Strácame svetlo pomaly, no. Či ne? Jo. Oh, yeah. Dobre, čiže dneska sme nerozprávali nejak dlho, tak ako vlastne v tých prvých hype-talkoch, ktoré snáď už v tomto čase ešte nie sú vonku, ale snáď budú vonku, lebo tá postprodukcia je niekedy náročnejšia ako produkcia samotná, tak ty o tom vieš svoje. O tom viem svoje. Ale chcem ti poďakovať, Šlaci, že si vlastne prijal pozvanie a že si bol tu s nami a že si myslím, že čoskoro bude ďalší talk s tebou. Takže dík moc. A ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie, veľmi si to vážim a bola to fakt sranda. A followujte ho, povedz niečo below, dole. Možno sa objaví nejaký Instagram. Ja vám iba poviem jednu vec, hej? No? Takú životnú múdrosť, ktorá vychádza zo mňa. Robte to, čo vás baví
aj keď to síce trvá. A nepozeraj na kameru, pozeraj na mňa, to budete mať nehovoríš. deravé kolena, tak ako ich mám ja, ale budete nosiť konverzy a budete šťastní. Naozaj robiť prácu, ktorá vás nebaví, je strata času a treba si uvedomiť, že robotu, ktorú robíte 8 hodín denne, je polovica vášho života. Takže naozaj si rozmyslíte, čo robíte a robte to, čo chcete. Aj keď za menej peňazí, ale budete šťastní, budete naplnení. Takže toto vychádza z mňa. To bolo slovo Laciho a DZFX Team, štúdio SMP13 a Podlaha show a White Line, všetky tieto veci si pozrite. Chalani robia super veci a ešte o nich budeme počuť, takže my sme out. Čau, čau. Paráda. Škoda, že nás to prerušovalo.